Vytvořit tato trika trvalo skoro 3 roky. Nejdřív jsem 2 roky nosil nápad v hlavě, než jsem našel Matěje, který mi pomohl zrealizovat designy z triky, které skrývají tak trošku tajemství. Ty postavy jich je na první pohled 5, ale ve skutečnosti vlastně 10, protože vždycky kombinují historickou postavu a sportovní postavu, která získala zlatou olympijskou medaili. Máme je v letním a zimním provedení a teď už k Matejovi, který vám řekne, jak to tvořil. Želám krásny deň. Volám sa Matej Bednár a dnes vám idem oprezentovať ilustráciu, ktorú som robil pred Nanosilver. Jedná sa o zimnú a letnú olympiádu. Prechádzali sme rôznym brainstormingom, nápadmi, variantami, až sme sa dostali vlastne k tejto verzii. Tu môžeme vidieť 5 postav, ktoré reprezentujú 5 českých olympionikov a 5 českých postav z histórie. Začali sme vlastne Jágrom, alias Svätý Václav. Môžete si všimnúť rôzne detaily, ktoré reprezentujú obidve osoby. Následne prechádzame ku knežnej Libuši, čo je vlastne alias Neumannovej. Prechádzame ďalej k Jarovi Cemrmanovi. Ani teraz sa nám nechce ukázať s jeho naozajstnou krásnou tvárou. Reprezentuje Ledeckú, ktorá vyhrala 2 zlaté medaile. Ďalej ideme ku Dvořákovi, ktorý je evidentný. Môžeme si všimnúť, že je v póze Valenty, v jeho víťaznej póze. Samozrejme drží jeho lyže a husle. Zaujímavý fakt, keď som pracoval na tejto ilustrácii a na tej druhej, tak som dosť často počúval Dvořákovú symfóniu. Ďalej prechádzame ku Komenskému, ktorý je alias Rašky, skoka na Rašky. Je to vidieť v jeho veľkých dlhých lyžách. Ako ste si už asi všimli, tak nič v týchto ilustráciách nie je náhodou a prešlo to viacerými konzultáciami, viacerými ľuďmi až do tejto finálnej podoby. Teraz sa posunieme k letnej olympiáde, kde nás hneď zaujme Masaryk ako krpálek. Bolo to zábavné v tejto ilustrácii nájsť stred medzi tým, že vieme, že to je krpálek, ale zároveň ponechať elementy gentlemanstva, ktoré Masaryk reprezentoval. Ďalej sa posúvame ku Karlovi IV., ktorý je vlastne Šebrle. Tu sa hráme s ideou, že 10 boj a byti králem je vlastne taký 10 boj. Čo je zaujímavý detail, je tento meč, čo je vlastne meč svätého Václava, je vidieť aj tady, ktorý je vlastne reprezentatívny pre českých kráľov. Je to vlastne korunovačný meč. Keď ideme ďalej, tak sa dostávame vlastne na Palackého a Zátok. Táto ilustrácia bola asi zo všetkých 10 najnáročnejšia, pretože som nemal veľmi dobré zdroje fotografické. Ani Palackého a ani Zátopka, pretože Zátopek bol v každej fotografii po hybe, takže sme nemohli brať si inšpiráciu z danej fotografie. Takže som si musel pomôcť svoj pomocne a urobil som fotografiu samého seba v tejto póze. A doplnil som ju následne v počítači o dané prvky, ktoré som dokreslil. Ideme ďalej na pravú stranu, kde vidíme pani Nemcovú a je to olympionistka Časlavská. Drží svoje medaile a posledná ilustrácia je vlastne Žižka a jeho alias je samozrejme ďalší bojovník Jan Železný od Doštepov. To by bolo všetko k ilustráciám. Dúfam, že sa vám páčili, že budete s nimi spokojní, tak ako sme spokojní s nimi aj ja, aj Nanosilver. Vedzte, že ak na budúce budete vidieť nejakú maľbu alebo kresbu, ilustráciu, tak za každým týmto dielom je človek ako ja a je za tým kopec nápadov a roboty a ten výsledok, ktorý vidíte, je vlastne len špička ľadovca. Ta trika skrývají spoustu tajemství a vodítek, jak zjistit, kdo na nich vlastně je. Kromě tváří historických postav máte i nějaké sportovní náčiní, ale třeba i reálná čísla startovní, které ty osoby, ti sportovci na sobě měli, když zvítězili, když proslavili Českou republiku. Tohle je náš hold sportovcům z Česka, některým z Československa a historickým postavám. Poznáte všechny i vy? Vyberte si své triko v letní nebo zimní variantě na nanosilver.cz.